Bilinguálna materská škola Espania v Topolčanoch je prvou materskou školou, ktorá poskytuje celodenné vzdelávanie v jazykoch anglicky, španielsky, japonsky a čínsky. Budova materskej školy sa nachádza v areáli hotela Kaštiel v Topolčanoch a je priamo napojená na pamiatkovo chránený továrnický park. Budova má vlastné nádvorie, parkovisko a detské ihrisko. Šport je nosným programom bilinguálnej školy Espania. Deti počas dňa trávia 2 až 3 hodiny denne aktivitami ako hodiny karate, hodiny latinskoamerických tancov, hodiny atletiky a hrami v exteriéri. Každý deň sa v materskej škole začína spoločnými raňajkami, ktoré sú podávané formou švédskych stolov. Jedálny lístok zostavuje manažér stravovania, ktorý dohliada na to, aby deti mali v ponuke dostatok ovocia, zeleniny a rýb. Počas desiaty a olovrantu sa deťom podávajú pudingy, obložené chlebíky a zdravé delikatesy. Prvá hracia hodina začína o 9 hodine. Pozerajte sa na triedu umenie, kde deti pracujú s rukami, skladajú pucle, malujú a tvoria s plastelínou. Všetky hračky v materskej škole sú zamerané na logické myslenie. V hracej miestnosti, ktorú nazývame domácnosť, majú deti možnosť komunikovať v cudzej reči pri aktivitách ako návšteva obchodu, reštaurácie, hra na lekára, opravára alebo kuchára. Deti sa naučia vnímať význam jednotlivých profesí a prácu s peniazmi. 20 minút denne trávia deti v herni divadlo, hudba a video s rozprávkou v španielskom, japonskom alebo čínskom jazyku podľa ich jazykovej triedy. Maximálny počet detí v každej triede je 5. V triede geografia sa nachádza lezecká stena. Hračky sú zamerané na oblasť cestovania ako dopravné prostriedky, zvieratká vo svete, architektúra a životné prostredie. Deti navštevujú toalety len za prítomnosti učiteľa. Spálňa poskytuje deťom priestor na príjemný odpočinok vo veľkých postielkach. Staršie deti, ktoré nechodia spinkať, si môžu oddychnúť pri čítaní knižky. Viac informácií o materskej škole a novinkách si nájdete na web stránke www.espania.sk. Ďakujem za pozornosť a teším sa na vašu návštevu. Adiós!